Bratia a sestry, mám pre vás dve dobré správy. Pred približne 5 mesiacmi sme spustili zbierku na zakúpenie videotechniky pre videoprenosy služieb Božích a dnes túto zbierku ukončujeme. Podarilo sa nám vyzbierať dokonca viac peňazí, než sme plánovali a tým pádom aj zakúpiť trošku lepšie vybavenie, čo je skvelá správa a chceme vám za to veľmi pekne poďakovať. A druhá dobrá správa je, že do nášho tímu sa pridali noví ľudia, takže veríme, že budeme môcť služby Božie a priame prenosy prinášať naozaj každú nedeľu alebo aspoň, že 3 zo 4. Veríme, že z toho bude plynúť mnoho požehnania. Ale ja vás nenechám len tak, mám pre vás dve nové výzvy. Poďte sa s nami modliť každú nedeľu za tieto prenosy, aby to technicky prebehlo v poriadku. Zistili sme už mnohokrát, že pod Božou ochranou a pod Božím vedením je oveľa menej priestoru pre ľudské chyby, pre nejaké zlyhania a hlavne tomu zlému nedávame priestor. A tak vás prosíme, poďte nás držať vo svojich modlitbách, poďte nás predkladať pred Pána Boha. Druhou výzvou je zdieľanie. Prenosy služieb Božích nemajú zmysel bez svojich divákov a tu nejde o čísla, ide o to, aby sa tá dobrá zvesť dostala k našim blízkym, k našim priateľom. To je úloha každého z nás. Pošlite im link svojej obľúbenej kázne, ktorá vás možno oslovila, alebo to zazdieľajte na sociálnych sieťach, že je tu možnosť vypočuť si Božie slovo z pohodlia svojho domova. Ďakujeme a nech vás Pán Boh žehná. Milí bratia, milé sestry, milí priatelia, milí naši diváci, všetkých vás opäť pozdravujeme z nášho nového evanjelického kostola na Legionárskej ulici v Bratislave. Biblické heslo pre dnešnú nedeľu po deviatniku nachádzame v liste Židom v 3. kapitole a znie takto. Dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte si srdcia. Amen. Ako možno aj toto Božie slovo naznačuje, dnešná nedeľa je venovaná práve Božiemu slovu. Nielen Biblii, ale tomu všetkému, čím Pán Boh do našich životov a k nám prehovára. Dnes sa chceme povzbudiť nielen k počúvaniu toho vzácneho a dôležitého Božieho slova, ale chceme si pripomenúť, že každý z nás, každý, kto uveril v Pána Ježiša, je nielen jeho poslucháčom a dokonca nielen jeho činiteľom, ale aj jeho rozsievačom. Tým, ktorý ho má odovzdávať a rozsievať ďalej. Nech nás teda aj v tejto vzácnej a veľmi dôležitej službe povzbudia aj tieto služby Božie, ktoré začíname v mene trojjediného Boha. Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Pred Hospodina s poďakou.
Buď s vami. I s duchom tvojím. Skloňme sa k spoločnej modlitbe. Drahý náš Pane Bože, my pevne veríme, že Tvoje slovo je nám blízko. A pevne veríme, že je nám blízko aj Tvoja nekonečná milosť. A preto ťa aj v tejto chvíli prosíme, konaj v nás a medzi nami aj na týchto službách Božích. Konaj medzi nami svojou mocou a milosrdenstvom. Nedovoľ, aby sme boli v tejto chvíli k Tvojmu slovu hluchí, ale urob nás otvorenými a pripravenými pre to, čo nám chceš aj dnes povedať. Pre svojho syna Ježiša Krista, ktorý prišiel, prichádza a ešte príde, aby hľadal a zachránil stratených. A ktorý s tebou a Duchom Svätým žije a vládne od vekov až na veky. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujte si Božie slovo, ako ho nachádzame v liste Židom v 4. kapitole, a to v 12. a 13. verši takto. Lebo slovo Božie je živé a mocné a je ostrejšie než ktorýkoľvek dvojsečný meč a preniká až do rozdelenia duše a ducha, kĺbov a špikov a je schopné posudzovať hnutie a zmýšľanie srdca. A nie to tvora skrytého pred ním, všetko je obnažené a odkryté očiam toho, ktorému sa budeme zodpovedať. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš Pane, aj v tejto chvíli sa chceme stretnúť s tajomstvom Tvojho svätého slova, Tvojej múdrosti a pravdy. Veľmi ťa prosíme, nech ono aj v tejto chvíli povzbudí našu vieru, aby sme žili k Tvojej cti a pre prospech svojich blížnych. Oslavaj v tejto chvíli svoje slovo v našich srdciach i mysliach. Amen. V dnešnú nedeľu sa budeme spoločne zamýšľať nad veľmi známym Ježišovým podobenstvom. Možno keby sme si aj urobili nejakú takú hitparádu najznámejších Ježišových podobenstiev, tak určite toto podobenstvo by bolo v top trojke. Je to známe podobenstvo o rozsievačovi a nachádzame ho v Evanjeliu podľa Lukáša.
vo 8. kapitole od 4. po 8. verš, takto v mene Pánovom. A keď sa schádzal veľký zástup a z miest hrnuli sa k nemu, hovoril v podobenstve. Vyšiel rozsievač, aby rozsieval svoje semeno. A keď rozsieval, niektoré padlo kraj cesty, pošliapali ho a nebeskí vtáci ho pozobali. Iné padlo na skalu a keď vzišlo, uschlo, pretože nemalo vlahy. Iné však padlo medzi trnie a ho udusilo. A iné padlo do dobrej zeme a keď vzišlo, prinieslo stonásobnú úrodu. Keď to povedal, zvolal. Kto má uši na počúvanie, nech počuje. Amen. Toľko slov z písma. Milí bratia a milé sestry, milí naši priatelia, vážení diváci, väčšinou, keď počúvame toto notoricky známe Ježišovo podobenstvo, tak sa rozčuľujeme nad tými zlými vtákmi, ktorí pozobali zrno na kraji cesty, možno nás aj poriadne hnevajú skaly, ktoré nedovolia zrnu poriadne sa zakoreniť a sme pohoršení trním, ktoré udusilo vyklíčené semienka. A možno by sme sa všetci teraz najradšej rozbehli na to pole a vtákov riadne odohnali, skaly pozbierali a trnie s burinou vypleli, aby všetko zrno mohlo priniesť tú spomínanú stonásobnú úrodu. Ale zabudáme na jednu veľmi dôležitú skutočnosť. Totiž, že vtáci, skaly a trnie tu boli oveľa skôr než zrno. Boli tu oveľa skôr než prišiel rozsievač. Jednoducho sú prirodzenou súčasťou prírody. Je úplne normálne, keď vtáci nad poľom lietajú a zháňajú si potravu. Aj tie skaly sú úplne prirodzenou súčasťou každej lúky, každej pôdy. Burina a trnie, práve tie sú na lúke úplne doma. Naopak, to rozsievané zrno je príšelcom. Ono tam nepatrí. Ono je výsledkom nášho ľudského šľachtenia a kultivovania. To človek ho prináša. Pretvára pred jeho zasiatím pôdu. To zrno naozaj nerozsieva ani vietor, ani ho nerozšírujú vtáky, ale padá do zeme vďaka našim ľudským rukám, vďaka našej snahe, vďaka nášmu pretváraniu prírody. Pre prírodu jednoducho nie je prirodzené krásne porané pole s bezchybne vysokými klasmi pšenice, plnými vyzretých zrniečok pšenice. Pre prírodu sú prirodzené letiace vtáky na oblohe, ktoré zobajú zrná, kamene a trnie s burinou. A predsa pre nás ľudí je dobré, ak je časť z prírody poraná, osiata a prináša nám úžitok v podobe chleba, ktorý máme na svojich stoloch. To, čo je pre prírodu neprirodzené, pre nás ľudí je užitočné a prospešné. Vtákov, skála buriny sa jednoducho nenasýtime. Ale z pšenice áno. Bez chleba a pečiva si svoj život už ako si predstaviť nevieme. Sestri a bratia, ani Božie slovo, o ktorom hovorí toto Ježišovo podobenstvo, nie je pre tento svet úplne prirodzené. Je tiež akoby votrelcom uprostred vtákov, skál a trnia tohto sveta. Keď ho pozorne počúvame a pozorne čítame, tak zisťujeme, že aj ono nám hovorí niečo, čo nie je vlastné a prirodzené svetu okolo nás. A dokonca nie je ani prirodzené nášmu náboženstvu, tým našim ľudským predstavám o viere a našej túžbe po duchovnosti. Kým pre svet je prirodzené obchodovanie s Pánom Bohom, obete a záslužné skutky,
Božie slovo Biblia nám hovorí, že Boh nás prijíma zo svojej milosti a lásky. Kým pre tento svet je prirodzené zakladať si na svojich zásluhách, Biblia nám hovorí o tom, že spasenie je ničím nepodmienený dar. A nepredstavuje nám náboženstvo podľa našich ľudských predstav a zvyklostí, ale predstavuje ho nám také, akého chce mať náš Boh. A to sa táto biblická v úvodzovkách neprirodzenosť, tá sa týka aj nášho správania. Čo je pre nás ľudí prirodzené? Prirodzený je hnev, nenávisť, sebectvo, pomstichtivosť. A Biblia nám naopak hovorí o úplne neprirodzených veciach, ktoré sa nám robia úplne ťažko. Hovorí nám o láske, odpustení a obetovaní sa pre tých druhých. Kým pre svet je prirodzený hriech a svojvôľa, Biblia nás naopak pozýva k svetosti a poslušnosti voči Bohu. Hovorí takmer výlučne o veciach, ktoré idú úplne proti našej ľudskej prírodzenosti, proti tomu, čo je nám vlastné a väčšinou aj blízke. Božie slovo je jednoducho votrelcom, nielen v tomto svete, ale aj v našom živote. Vedie nás k veciam, ktoré sú proti našej prírodzenosti, proti nášmu ja a proti našim zvyklostiam. K niečomu, čo koniec koncov nie je pre nás ani pohodlné. Bratia a sestry, Božie slovo nie je z tohto sveta, ale chce byť tu pre tento svet. Nie je preň prirodzené, ale chce mu slúžiť. Tak ako pšenica, hoci nie je prirodzenou súčasťou prírody, prináša úžitok nielen pre človeka, ale koniec koncov aj pre zvieratá v prírode, tak by to malo byť aj s Božím slovom. To by malo prinášať úžitok nielen pre nás osobne, ale aj pre svet okolo nás. Malo by vydávať tú stonásobnú úrodu, aby svet spoznal, že je aj preň užitočné. Že aj ten svet môže meniť ono k lepšiemu. Môžeme mať akýkoľvek názor na intenzívne poľnohospodárstvo a šíre obilné lány. Môžeme byť akýkoľvek milovníci divej prírody bez ľudských zásahov. Z času na čas sa však potrebujeme nasýtiť. Potrebujeme nabrať pre náš život energiu. A jednoducho jej najdostupnejším zdrojom je práve obilie, chlieb, ktorý sa z neho vyrába. Dokonca jeho výroba je vraj ekologickejšia než pastierstvo, ktoré sa nám možno na prvý pohľad zdá ako menej brutálny zásah do prírody. Aj Božie slovo sa nám možno niekedy tiež zdá ako brutálny zásah do našich životov. Búra mnohé naše istoty, naše predstavy, búra našu ľudskú prírodzenosť a náš egoizmus, ale to všetko iba preto, aby nás zmenilo a skrze nás zmenilo aj svet okolo nás k lepšiemu. Sýtilo ho Božou láskou a milosťou. Naozaj, nie je to síce pre svet prírodzené, ale malo by to byť pre svet prospešné. A tak, ako keď človek po zahryznutí do dobrého chleba spozná, aké je dobre zasiať zrno do pripravenej pôdy, tak by aj ľudia po stretnutí sa s nami kresťanmi mali skonštatovať, ako je dobré, že sa Božie slovo káže a zvestuje. Ako je dobré, že sú ešte stále ľudia, ktorí ho počúvajú a nechávajú ním premieňať svoje životy. A tak toto známe podobenstvo
nie je ani tak odsúdením všetkých vtáčikov, skal a buriny v tomto svete, nad ktorou sa tak často radi pohoršujeme a dvíhame obočie. Pre svet je to všetko úplne prirodzené, normálne a nemôžeme mu to zazlievať. Skôr je toto podobenstvo veľmi vážnou otázkou a napomenutím pre nás, ktorý Božie slovo počúvame a čítame. Pýta sa nás, akú úrodu a užitok pre tento svet prinášame, ak sa nechávame premieňať Božím slovom. Spoznávajú ľudia na našich životoch prospešnosť Božieho slova? Chutíme im ako dobre upečený a chrumkavý krajec chleba? Spoznávajú na nás, že to neprirodzené Božie slovo je tak prospešné aj pre nich a môže nasýtiť aj ich hlad po pravom a naplnenom živote? Vydávame tú spomínanú stonásobnú úrodu? Sestri a bratia, tí, ktorí overili v Božie slovo, nie sú z tohto sveta a predsa by sme tu mali byť v tomto svete a pre tento svet. Rozsývač nevedie vojnu proti vtákom, skalám a burine. Jeho cieľom nie je ich vykynoženie. On vedie zápas za nasýtenie človeka. Má pred očami hľadujúcich, ktorých údeľ môže byť zmenený. A tak aj my Božím slovom nechceme viesť vojnu proti ľuďom okolo nás, ale chceme viesť a máme viesť zápas o ich lepší život, aby sme aj do ich životov priniesli to pravé nasýtenie. Namiesto náboženstva obetí, náboženstvo milosti. Namiesto hnevu, nenávisti, pýchy a zloby, naopak odpustenie, lásku a zmierenie. Tak im jednoducho dávali spoznať, aké je dobre opustiť starý život. A skúsiť to s tým, skúsiť to s Pánom Ježišom, ktorý prichádza do našich životov a mení naše prirodzené ego na srdce plné lásky a porozumenia. Nechajme teda to slovo v nás pôsobiť. A premieňať najprv ním nás a naše životy. Meniť v nás to prirodzené na nadprirodzené. Na to nadprirodzené Božie. A potom vydávať svojimi životmi aj nadprirodzenú úrodu. Plnú lásky, viery a nádeje. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Svätý Bože, ďakujeme Ti, že aj v dnešných dňoch a v tejto dobe k nám mocne prehováraš. Ďakujeme Ti, že Tvoje slovo je naozaj živé a ostré ako dvojsečný meč. Že Tvoje slovo chce meniť naše životy. A meniť to, čo je pre naše ego prirodzené, meniť náš hnev, sebectvo, ješitnosť, pýchu na to, čo je nadprirodzené. Na lásku, pokoru, schopnosť odpúšťať. Tak veľmi to potrebujeme aj v tejto dnešnej dobe, kedy mnohí ľudia podliehajú doslova svojim púdom, kedy sa nechávajú ovládať hnevom, vášňami, nenávisťou, kedy plávajú s prúdom všeobecných nálad. Práve my, kresťania, by sme mali plávať proti tomuto prúdu, byť premieňaní Tvojim slovom. Preto vždy nanovo otváraj naše srdcia, premieňaj ich Duchom Svätým, aby sme boli naozaj ľuďmi nadprirodzenými. Ľuďmi Tvojimi. Oslav sa tak aj v našom zbore. Nech je miestom, kde sa mocne káže Tvoje slovo
a kde sú ľudské životy ním menené. Prosíme ťa aj o našu cirkev, prosíme ťa za všetky kresťanské cirkvy, nielen tu na Slovensku, aby vydávali mocné svedectvo Tvojmu slovu. A daj, nech tým slovom nie sme menení iba my, ktorí v Teba veríme, ale nech je ním pozitívne premienaný aj celý svet okolo nás. Prosíme ťa za všetkých chorých, trpiacich, ubiedených. Prosíme ťa za všetkých ľudí, ktorí už nevládzu, ktorí možno strácajú nádej, aby ju vždy znova a znova nachádzali v Tebe a v Tvojom slove. Zvlášť v tejto chvíli chceme prosiť aj za novomanželov Lučivianskych, ktorí v našom chráme pred niekoľkými dňami uzavreli svoje manželstvo. Vkladáme aj ich do Tvojich rúk. Možno im nebola dopriatá úplne štandardná a normálna svadba. Možno celý ten slávny deň, ktorý prežívali, nebol podľa ich predstav. Iste túžili potom, aby pri tomto tak pre nich veľmi dôležitom momente stálo pri nich mnoho ich blízkych. Nielen tí najbližší, ale aj širšia rodina, priatelia, kamaráti, známi, aby sa tak mohli spolu radovať z toho, čo aj v ich živote začínaš. Žiaľ, pre tie rôzne opatrenia im to nebolo dopriaté a svoje manželstvo uzavreli iba v úzkom rodinnom kruhu. A preto o to viac ťa prosíme, aby im to všetko bolo vynahradené v tých dňoch ďalších. Aby o to viac v ich manželstve bolo lásky, porozumenia, pokoja, ale aj tej tak prepotrebnej schopnosti si vedieť navzájom odpustiť. Aj keď deň ich svadby bol zamračený, aj keď pršalo, prosíme ťa, aby tie ďalšie dni ich spoločnej cesty boli plné slnka. Plné slnka Tvojej lásky a milosti, ktoré chce svietiť aj nad ich manželstvom. Ty im žehnaj, Ty ich veď, Ty buď v každý deň tichým hosťom aj v ich domácnosti. Požehnaj si ich a požehnaj si aj všetkých manželov, keďže dnešným dňom sa začína aj týždeň manželstva. Obdaruj ich všetkým tým, o čo sme prosili aj pre našich nových manželov. Svojím pokojom, láskou, darom si vedieť navzájom odpustiť. Žehnaj všetky naše manželstva, o to ťa pokorne prosíme. Amen. A všetko nevypovedané vložme ešte do tichých osobných modlitieb. Napokon ešte spoločne volajme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I ne od nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, ako je to obvykle, mám pre vás aj niekoľko zborových oznamov. Stále vás pozývam k tomu, aby sme zostávali aj online v kontakte. Sledujte ďalej náš YouTube-ový kanál, Facebook alebo webovú stránku. Taktiež, až budete mať záujem a ozvete sa nám na farský úrad, vám môžeme doručiť aj našu evanjelickú tlač a literatúru. Či už je to evanjelický posol z Potatier alebo evanjelický východ. Dávame vám ich všetky tieto časopisy do pozornosti. A zároveň vám opäť chcem
pripomenúť aj jedno pozvanie, ktoré som vám dával aj pred 2 týždňami. Chcem vás všetkých pozvať na naše online stretnutie po službách Boží, ktoré sa začne po skončení tohto prenosu, tohto záznamu služieb Božích. Podrobné inštrukcie k tomu, ako sa pripojiť, nájdete nielen v tomto videu, ale aj v popise pod týmto videom. Všetci sa na vás veľmi tešíme. Už pred 2 týždňami sme mali veľmi milé a požehnané stretnutie, aj keď tam boli ešte určité technické problémy. Verím, že dnes ich už všetky vychytáme a naozaj prežijeme spoločné chvíle, v ktorých sa budeme vidieť a budeme sa môcť aj spoločne modliť a rozprávať nielen o týchto službách Božích, nielen o kázni, ale aj o všetkom tom, čo sme prežili, čo nás trápi a aj o tom, ako prežívame tieto možno zvláštne časy. Takže všetci ste pozvaní, nezabudnite sa po týchto službách Božích pripojiť. Iné vám nemám čo oznámiť a naozaj vám všetkým prajem, nech vás Pán Boh požehnáva. Požehnaj a chráňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh,
obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný Vážení naši diváci, milí bratia a milé sestry, tieto dnešné služby Božie v nedeľu po deviatniku sa skončili. Ja vám všetkým ďakujem za pozornosť, aj za to, že sme mohli tvoriť aj takto navzájom spoločenstvo okolo toho vzácneho Božieho slova, ktoré je aktuálne aj v dnešnej dobe. Ďakujem aj celému štábu, ktorý tento prenos či záznam pripravil. Naozaj si veľmi vážime ich službu, ktorá ich stojí veľa času aj námahy. Nie je to také jednoduché, ako to možno v tom výslednom vysielaní vyzerá. Stojí to naozaj veľa hodín práce, strihania a prípravy, takže naozaj nech vám to všetkým Pán Boh vynahradí túto vašu službu. A nám všetkým prajem ešte požehnaný zvyšok dnešného svätého nedeľného dňa. Nech vás Pán Boh požehnáva a vás, ktorí máte záujem a chcete byť s nami ešte v ďalšom spoločenstve, pozývam na naše online posedenie po službách Božích. Opäť pripomínam, že presné inštrukcie k tomu, ako sa pripojiť, nájdete v popise tohto videa. Takže na všetkých vás, ktorí sa pripojíte, sa nesmierne teším a vám ostatným, ktorí máte iné plány alebo inak chcete prežiť tie najbližšie minúty či hodinu, tak prajem požehnaný čas a keďže sa nám blíži čas obeda, tak vám prajem aj dobrú chuť k obedu. Nech je Pán Boh so všetkými nami. Amen.